Čauko priatelia, prekrásne dobré ránko. Ako vidíte, ešte som sa ani poriadne nezobudil a už sme zase na ceste. Dneska je posledný deň v Japonsku. Letíme za pár hodín pár kilometrov ďalej a síce na Bali do Indonézie. Už sa tešíme, tam budeme pár týždňov predtým, ako ideme zase ďalej. Čiže ako vidíte, všetci ideme jak husy. Všetci idú za mnou. Ja som ten, jak sa povie, muž od husy. Kačer? Gunnar? Neviem. Vidíme sa priamo na letisku. A my sme práve naše batožiny dali, prečo teraz máme ešte približne 2 hodiny čas. Ideme si kúpiť niečo na jedenie a potom máme 6,5 hodiny let do Kuala Lumpur, 2 hodiny pauzu a potom ideme ďalej do Bali ešte, ale 3 hodiny prídeme až v noci, o polnoci, o 12:00 prídeme do nášho apartmánu, ale do lepšie, do nášho domu. Čiže to bude tiež super, nie? V noci o 12:00? Hneď do postele, no. Gotta get over myself, this can't be farewell. I've got to at least try. If I follow, will you turn the ship around as I'm slowly sinking down? Čauko priatelia, my sme práve pred 5 minútami dorazili, tu je moje zlato. Kto si ty? David. David, nie si máte? Pred 5 minútami približne po 6,5 hodiny letu, teraz máme myslím 3,5 alebo 4 hodiny ešte čas a potom letíme zase 3 hodiny do Bali, čiže už sme dosť unavení a v Bali prídeme až nejako okolo polnoci, myslím, okolo 12:00 alebo pol jednej, pravda zlato. Čiže vidíme sa priamo z lietadla smer Bali. Čauko priatelia, zdravíme vás, my sme práve dorazili do nášho nového domu na Bali, kde strávime pár týždňov. Tuto môžete vidieť, tu sú deti, tu je obývačka, tuto je veľká kuchyňa, tuto je taký veľký surround system a najlepší highlight je na tom táto terasa. A pozrite sa, vlastný pool, tuto ti ukážem, kde mám ja izbu s Ankou. Pozrite sa na to, toto je moja izba s Ankou. Pekná veľká priestranná izba a najlepšie na tom je, každá izba má vlastnú kúpeľňu, že máte priamo výhľad na teras, to je super, to je perfektná terasa, tu môžeš vidieť, pozri sa na to, nádherné niečo a deti sú hore, to vám teraz ukážem. Teraz vám ukážem, ako vyzerajú tie izby na prvom poschodí, kde sú deti. Čiže priatelia, teraz vám ukážem tú prvú izbu. Čauko Andrejko. Čau. To môžete vidieť, perfektná izba, klimatizovaná, veľká posteľ, to je jedna izba. Tuto je kúpeľka, ako môžete vidieť. A najlepšie na tom je, to je sprcha. A ešte k tomu extra pekná vaňa. Tuto je druhá izba, všetko také veľké priestranné izby, ako môžete vidieť. Výhľad na terasu. A stadia to sa zase dostaneme potom zase dole. Čiže je to tu ozaj super. Teraz sme už ale takí unavení, že si jednoducho ideme teraz lahnúť, predtým osprchovať, lahnúť a vidíme sa zajtra. Samozrejme, že ti zajtra ukážem, cez deň to vyzerá trošku lepšie ako teraz, čiže vidíme sa zajtra ránko. Prekrásne dobré ránko, priatelia, ako som povedal včera, hneď ráno, ako sa zobudíme. Lepšie povedať, ako sa ja zobudím, ten zvyšok ešte spí. Sa k vám zase prihlasím. Večer veľmi pršalo, teraz už zase pekné počasie. To ako môžeš vidieť ešte raz cez deň. Tuto je ten bazén. Tuto máme také lehátka, čiže toto je taká naša vlastná záhrada. Sa dá povedať, deti sú tuto hore na poschodí, tam majú tiež jednu veľkú terasu. Tuto je tá obývačka s kuchyňou. Tuto sa ide hore, čiže je to tu ozaj perfektné, deti ešte spinkajú, pretože včera išli o pol druhej alebo druhej spať, včera sme boli celý deň na ceste, najskôr ideš do Kuala Lumpur, potom na Bali, a čiže to zanecha stopy, únavy na sebe, čiže teraz sa ideme trošku naraňakovať a potom vám ukážem samozrejme aj Bali, ok, z tohto okolia, kde my sa nachádzame.
To, priatelia, teraz sa už všetci zobudili. Tu je Anka, tu sú moje deti, tí sú už v bazene. To je perfektná muzika, perfektné stereo, také domáce kino. Teda poveda, spravíme party pri bazene, pravda, deti? No. Tuto je taká hĺbšia voda, tu je skoro 2 metre, tuto v tomto priestore. Vidíte, pozrite sa. Aha, pozri. No, skoč to. Super, čiže je to perfektné, máš vlastný bazén, nemusí sa tu tlačiť s niekým. Nikto ti neobsadí, ja už tu mám raňajky, nikto neobsadí lehatka, čiže perfektné. Tuto hore je ešte jedna veľká terasa, to je perfektné na tréningy a podobne, čiže ozaj nádherné niečo. Ten malý David, sorry, nie malý David, veľký David, sa rozhodol, že spraví také niečo jak palacinky, pancakes. Tam sú aj banány vo vnútri a vločky, alebo ani sám neviem, čo tam je. Povedal, že nechce žiadnu pomoc, on všetko spraví sám. Tu sme boli trošku nakúpiť ovocie konečne. To je moja ženulienka. Je práve mango, pravda? Áno, pozri si tú pozrite farbu. Tú farbu toho manga. Mm. Super. Ja si idem teraz trošku lahnuť. Už som dneska dozrobil. A nie, neskôr mám tak či tak ešte niečo na práci. Ale teraz idem trošku ešte oddychnúť, zajesť a vidíme sa neskôr. A priatelia, pamätáte sa na to video z Okinawy, kde som povedal, že každé ráno sme budení takou muzikou? To je nič oproti tomuto v Bali. To je taký hinduistický chrám. A ráno už o 6.00, toto je ešte nič, to sa bude ešte stupňovať. Ráno už o 6.00 to začína, to je ešte tma. A my bývame len asi 100 metrov, tuto je náš house, ten dom, náš veľký. A to sa potom ešte stupňuje až 4 krát za deň. To je taká hinduistická muzika, ale počkaj, to sa bude ešte stupňovať, ale celá rodina spí, to nepočujú, len ja to počujem. Ja a pravdepodobne počujem, aj keď susedov pes si prne. Počujete teraz tento refrén? A to sú neni moslimovia, to sú hinduisti. Ale nevadí, každé ráno som o 6.00 zobudený, ako som povedal, ja som jediný, kto to počuje. Ale neni divu, 100 metrov od nás, nie? Dobrý sú. Čauko, priateľa, my ideme teraz na krátku prechádzku a približne 200-300 metrov od nás je taká pekná cestička a taký pekný park. Takto tu všetko pekne spravili. Aj také sochy sú tu takých zvierat veľkých a všetko také tie trávniky zelené. Vám to tu teraz ukážem približne, ako to tu všetko vyzerá, dobre? Teraz som konečne už aj ja dostal, pozrite sa, aký je plný. Anka povedala, že ja vždycky posledný musím všetko dostať. Pravda? Nie, ha? Ja som to nepovedala. Ale si myslela. Priatelia, David a Matej, to je David, Matej ten ešte raňajkuje. My povedali, že či by sme si dneska zase nezacvičili. Toto je taký vlastne z toho lehatka. A to trošku budeme improvizovať. Niekde, kde môžu trošku trénovať kicks. Pravda, to robíte radi? Pravda, Davy? Tu sa ozaj tak poriadne vyšťavia. Nech trošku stratia energiu, lebo majú moc energie. A potom sa rovno skočí do bazéna. Moja ženuška Anka tu leží na lehatku. Ona má už 2 hodiny tvrdého Thai-box tréningu za sebou. Ale minimálne 2 hodiny. Čiže povedala, že teraz sme na rade my. Matejko sa už tiež napapal. Čiže si trošku zatrenujeme, ti ukážeme, čo robíme. A potom skočíme rovno do bazéna, OK? Up, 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 up,
Sex. OK? OK? Ja. Un elembo. Pom. Po. Up. Und up. No priateľa, ja už som hotový na dnes, ešte dnesko budem sám trénovať. Deti sú vo vode, dávajú si práve sačky na nohy, pretože hovoria, že vtedy sa lepšie šmíka v tom bazéne. Pravda, deti? Len na hlavu si to nedajte, len na nohy. Andrej mi chcel niečo ukázať. Je namaloval všetky také vlajky, kde sme doteraz boli. Samozrejme, Slovenska je najväčšia, nie? To musí byť. Som sa práve pýtal, že čo je táto, a to povedal, že je z Nikaraguj. Som aj zabudol, akú vlajku má Nikaragua. Super zlato, čiže doteraz sme navštívili, ženuška moja, koľko? 40 krajín doteraz. Dobre, to niektorí nenavštívia za celý život, alebo za dva života, ale aj takto ešte není oproti, čo by sme ešte všetko mohli postihať. Aspoň 100 krajín. Minimálne, no. To je len také posledné, áno, ale boli sme už vo veľa. Jej, tu by sa to aj nezmestilo na jeden papier, najmä keď na Slovensku takú veľkú. Bravo, zlato, tak to má byť.